Milí návštevníci Slovenskej filharmonie a priaznivci Slovenského komorného orchestra. Moje meno je Andrej Gál, som prvý violončelista Slovenského komorného orchestra a chcem vás veľmi srdečne pozvať na náš koncert, ktorý sa uskutoční 12. marca vo Veľkej sále Slovenskej filharmonie. Zahráme vám nádherné diela od Arnolda Schönberga Zjasnenú noc a Richarda Straussa Metamorfózy. Metamorfózy sú dielo, ktoré sme plánovali na koncerte už v podstate 3 roky a práve kvôli pandémii koronavírusu sme ho nemohli odohrať, tak o to viac sa tešíme, že ho konečne budeme môcť zahrať. Náš orchester sa vlastne rozrastie o rástoľko hráčov, výborných muzikantov, takže veľmi, ešte raz veľmi srdečne vás pozývam na tento krásny zážitok.